Čo by ste robili vy v partii v zápase o majstra sveta, ak by ste prehrávali 2-0, teda o dve celé partie? Pozrime sa na to, čo spravil práve Jan Nepomiači v jeho 9. partii. Čauky mňauky, moje meno je Mišik a vítam vás pri partiách zápasov o majstra sveta, ktoré sa hrajú aktuálne v Dubaji v roku 2021. Bielými hraje vyzývateľ Jan Nepomiači a čiernymi aktuálny majster sveta Magnus Carlsen, pričom bielý prehráva už 2-0 v tomto zápase, no a pred ním je 9. kolo. Doteraz sme videli vždycky otvorenia, ktoré začínali vlastne ťahom E4. No a teraz spravil Jan konečne zmenu, pretože pochopil, alebo nie že pochopil, ale bolo mu jasné, že potrebuje naštartovať partiu trošku iným smerom. A to sa potešili samozrejme aj fanúšikovia, diváci a všetci, ktorí sledujú tento šampionát. A Jan teda začal partiu ťahom C4 a máme tu tzv. Anglickú hru. Magnus pokračoval ťahom E6, stalo sa G3, D5, strelec na G2 a D4. Možno také prvé prekvapenie od Magnusa, od aktuálneho majstra sveta, že ťaha pešiakom dopredu. Nie je to úplne to hlavné pokračovanie, najčastejšie teda sa snažíme vyvíjať figúry dopredu, napríklad nejakým jazdcom na F6, ale vieme, že Magnus je ochotný ísť aj do trošku horších pozícií za cenu spôsobenia komplikácií. Preto sa stalo asi aj D4. No a Jan pokračoval jazdec F3, jazdec na C6. Opäť Magnus teda úplne odbáča z nejakých hlavných teoretických vôd. Sme iba v štvrtom ťahu 9. partie. No a Magnus v podstate úplne robí výstavbu, ktorá vôbec nie je bežná alebo štandardná. Malé ošáda. Vidíme, že Jan postupuje, dalo by sa povedať, že metodicky, teda vyvíja svoje figúry, spraví ošádu, všetko plus minus tak, ako má byť. No a teraz išiel opäť veľmi netradičný postup strelec na C5. Opäť tento ťah je svojím spôsobom až šokujúci, pretože väčšina by možno očakávala niečo ako opäť vývin jazdca na F6, to je najčastejšie pokračovanie, ale ten strelec na C5 tu bude mať isté komplikácie a ten čierny s ním bude musieť opätovne ťahať, čo uvidíme veľmi za chvíľu. D3, jazdec F6 a jazdec B na D2. A keď som sledoval túto partiu, tak Jan vlastne hral pomerne rýchlo alebo tzv. A-tempo, teda evidentne bol vo svojej príprave, kdežto čierny teda rozmýšľal oveľa dlhšie. No a tu má ten biely pomerne pohodlnú hru, dalo by sa povedať, že má trošku ako keby takú aj výhodu. Ten jazdec vlastne smeruje na B3, odkiaľ chce napadnúť toho spomínaného strelca, ktorý tu stojí tak neštandardne. Zároveň čierny ešte nemá ošádu spravenú, to znamená, ten biely bude napádať vlastne toho čierneho centrum, toho D-pešiaka. To sa presne stalo aj v partii. Čierny pokračoval ťahom A5, jazdec na B3, teraz je ohrozený ten strelec a strelec musí ustúpiť. Toto je práve ten zaujímavý postup Magnusa, ktorý zvolil, že išiel so strelcom na pole, kde evidentne teda bude najbližšie ohrozený, a v otvorení ťahal dvakrát tou istou figurou, čo pokiaľ teda nemusíme robiť, tak to nerobíme, pretože chceme investovať ťahy práve do vývinu, do dokončenia ošády, aby sme vlastne boli nachystaní čo najrýchlejšie na strednú hru. Ešte teda tu boli aj také úvahy tým strelcom, povedzme, ustúpiť na A7. V prípade, že by ten strelec ustúpil na A7, tak by mohol niekedy veľmi chýbať práve na kráľovskom krídle, nakoľko strelec alebo čierny strelec môže niekedy zavesbiť takto nepríjemne dámu a ten strelec z A7 už teraz sa vlastne nevie dostať na E7, odkiaľ vie tej väzbe čeliť. Takže preto aj strelec na E7, E3. Jan to hral veľmi pekne a ja som mal z tej partie proste radosť, lebo ten biely tu naozaj, že nič nechýba, má priestorovú prevahu a čakal som, že proste túto partiu pomaličky bude zosilovať a dostane toho Magnusa možno do nejakých komplikácií. DX E3, strelec krát E3,
a jazdec na G4. Opäť Magnus odklada rošádu, ale zase nepríjemne ohrozuje strelca na E3 práve výskokom toho jazdca. Na druhú stranu si treba povedať, že takéto výskoky jazdcom nemusia byť úplne najúčinnejšie, pretože vlastne ten jazdec potom opäť po nejakom nakopnutí H3 bude sa musieť vrátiť, či už na F6, možno na H6, ale proste je to také poskakovanie tým jazdcom a nechcem povedať, že som mal pocit, že Magnus tu trošku ako keby tak tápa. On vlastne tú partiu viacej by som povedal, že tvoril a Jan bol evidentne v nejakej svojej príprave. Prišiel strelec na C5, strelci idú na výmenu, stalo malé rošáda už konečne, D4. Veľmi som sa potešil vlastne z tohto Janovho postupu, pretože biely obsadzuje veľmi krásne centrum šachovnice pešiakmi. Čierny má ešte stále nevyvinutého strelca, nemá s ním vlastne kam veľmi ísť. Takisto veža je tu tým pádom uzavretá a biely má vlastne krásnu hru, má priestor, jeho veže sa vedia hneď zapojiť do nejakého prípadného útoku, tohto ja sa vieme odtiaľ to vykopnúť, jednoducho tu, ten biely tu má všetko, na čo si len spomenie. No a prišiel teda A4, napadol toho jazdca, Jan vyhodil, dáma vyhodila strelca a prišlo opäť veľmi pekné principiálne jazdec na C5, teda žiadne nejaké také úskoky dozadu na D2, ale rovno dopredu, pretože teraz napríklad aj keby ten strelec išiel na D7, tak už to môžu byť nejaké hrozby vyhodenia na B7 pešiaka. Takisto ten strelec na G2, on je veľmi na dobrej diagonále, takže ten biely vyslovene tak akože zmačkol toho čierneho. Ale Magnus, teda je Magnus, to si treba povedať, a pokračoval veľmi pekným spôsobom, prišlo A3 a snaží sa teda toho svojho slabého pešiaka, ktorý bol okrem iného aj napadnutý, snaží sa ho zbaviť a zároveň možno aj teda aktivizovať svoju vežu. No a schválne skúste si pauznúť video, ak ste tú partiu náhodou nevideli, takže čo by ste spravili? Prípadne ak ste ju videli a nebolo to možno v nejakých komentároch spomenuté, tak čo by tu bolo také akože metodickejšie, tak by som to asi nazval. V partii sa stalo, že biely vyhodil toho pešiaka. Ale oveľa zaujímavejšie pokračovanie by bolo možno, ak by nastalo niečo také ako B4. B4 vyzerá veľmi možno riskantný ťah, ale na druhú stranu v podstate nedávame aktivitu tej veži a zároveň ten biely získava teraz už naozaj že strašnú takú optickú prevahu na tom dámskom krídle a asi by sa možno ten čierny aj mal začať báť. Nejaké jazdec na B4 nemusí úplne vychádzať kvôli veža na B1 a ten biely tu získa pomerne silný tlak práve na tom dánskom krídle. Ešte by teda mohlo nasledovať niečo ako B6, vyhodíme, veža na B5, práve tu sa ukáže sila možno toho strelca, veža na A6, teda tá veža odchádza z podpalby toho strelca, veža vezme pešiaka na C5, strelec na B7, dáma na B3. Nehovorím, že toto je vyhraté za bieleho, ale rozhodne ten biely tu má veľmi, veľmi peknú aktívnu hru. Nuž, stalo sa BxA3, teda vyhodil toho pešiaka, a v ďalšom priebehu, len aby som to nevymyslel, išiel Magnus vežou na D8. Toho pešiaka ešte nedoberá, stále má tu možnosť, možno aj niekedy dámov, ale hneď vlastne aktivizuje svoju vežu na slopec a dáva aj toho pešiaka trošku ako keby do väzby, lebo niekedy možno v nejakých kombináciách, keby teraz, ja neviem, ten biely neopatrne, iba takú kooperatívnu kombináciu si ukážeme, ak by napríklad išiel vežou na D3, že chce akože pokryť toho pešiaka, tak v podstate teraz ten čierny môže napríklad zobrať aj toho jazdca a takýmto spôsobom by sa vymenili dámy s tým, že teda čierny získal figuru. Preto po veža D8 ten biely sa stiahol, jazdec na B3 a prišlo jazdec na F6. Opäť také majstrovstvo Magnusa, že nečaká, kým ho ako keby nakopne s tým pešiakom,
ale hneď toho jazdca aktívne dáva do obrany, aby mohol proste hlavne mať pod kontrolou centrálne pole ako D5 alebo E4. A pešiak, alebo tento zdvojený pešiak zatiaľ nie je pre neho hrozbou, jednak tí pešiaci sú úplne, úplne ďaleko na A2, na A3 a hlavne tí pešiaci sú aj priamo pod palbou aj dámy, aj veže, takže tam sa on asi nebal toho, že by si toho pešiaka niekedy nezobral. Išlo veža na E1, teda Jan takisto aktivizuje svoju vežu a tak trošku sa pozerá na tú čiernu dámu. Dáma teda odchádza, dáma vyhadzuje na A3, dáma na E2, H6, prišlo H4, snažia sa teda tak trošku ako keby upevniť si tú svoju pozíciu. V princípe tá pozícia čisto z technického hľadiska je vyrovnaná, s tým, že biely má príjemnejšiu hru, má viacej toho priestoru, môže naozaj ako keby kreatívne tú partiu rozohrávať. Prišlo strelec na D7. A stále sa mi to teda páčilo, hovorím si, super, tak ten Nepo predsa len vie aj toho Magnusa trošičku ako keby niekde stlačiť a potrápiť. Prišlo jazdec na E5, strelec na E8, inak taký veľmi pekný prelo toho strelca, vlastne, ktorý odtiaľ to kryje aj poličko F7, zároveň kryje jazdca na C6, to je pod palbou strelca na G2. No a niekedy možno ten strelec aj môže po tejto diagonále A4 a E8 zapojiť do útoku. Dáma na E3 zastalo, dáma na B4, veža E na B1, jazdec vyhodil. Ten Magnus sa snažil samozrejme zjednodušovať. Treba si sa na to pozrieť aj z toho pohľadu vlastne čierneho. Magnus vedie v zápase o majstra sveta 2-0, alebo teda má dve víťazstva. A nejaké zjednodušovanie a prechod do remizovej koncovky je pre neho úplne, úplne v poriadku. Nepotrebuje proste riešiť nejaké komplikácie, ako sa tiež ukázali pri nejakých komentátorských analýzach typu prielomy cez E5 a podobne. Do toho by možno išiel, ak by prehrával v tom zápase o nejaký napríklad bod, tak si viem predstaviť, že by do niečoho takého sa pustil, ale teraz nie ako keby nútený, tak jednoducho vymenia figurky, snaží sa proste tú pozíciu sploštiť a doviesť do nejakých takých vyrovnaných vôd. Jazdec na G4 napadol. A tu aj sám Magnus teda povedal, že bol celkom prekvapený odpoveďou bieleho. A veľmi pekný ťah opäť našiel Jan, dáma na E1, teda kryje aj pešiaka na E5, zároveň vlastne napadol tú dámu, alebo tá dáma je na výmenu. Tie dámy sa vymenili. No a teraz si musí dávať čierny pozor, ja to vyznačím, pretože ten jazdec je zrazu ako keby chytený, alebo nemá kam veľmi ísť, nemôže ísť na E5, nemôže ísť na E3, nemôže ísť na F2, na H2, na H6, nemôže ísť ani na F6. Všade vlastne buď sa nedostane, alebo by ho ten biely vyhodil s nejakým pešiakom. Takže je tu taká nepríjemnosť, ten jazdec vyzerá ako keby taký zatúlaný. Zároveň ten biely vlastne jemu nič nechýba, teraz ešte aj ohrozuje pešiaka na B7, drží túto diagonálu, keď je pešiaka, keď je druhého pešiaka, má dobre postavené veže. Jazdec vie kedykoľvek naskočiť do hry. Akože krásna, krásna pozícia. Prišlo teda H5, Magnus sa snaží jednak toho jazdca pokryť a jednak mu chystá nejaké pole úniku na H6. No a Jan inkasuje strelec na B7, dokonca aj napadol vežu. Je to taká možno, dalo by sa povedať, že dočasná obeť pešiaka, aj keď teda toho čierneho to privádza do možno väčších komplikácií ako bieleho, pretože stalo sa veža na A4, teraz je pod palbou samozrejme pešiak na C4, ale aj keď by sa vymenil, čo si za chvíľku ukážeme, tak ten biely má stále veľkú výhodu. No ale priatelia, teraz prišlo z môjho pohľadu vyslovene až šokujúce pokračovanie, pretože biely zahral pešiakom na C5, vidíte, že aj dva otázniky to tam hádže, teda akože dobre, odišiel z toho napadnutia, lenže problém je v tom ten, že ten strelec, ktorý vyzerá, že má celú diagonálu pod kontrolou, tak čierny ho teraz vlastne veľmi krásne ako keby uzamkne na tom B7, no a za 2 alebo za 3 ťahy vlastne ho aj získa. Doslova forsirovaná kombinácia, ktorej sa ten biely nedokáže nejako ubrániť a priznám sa vám, že toto mi nejde do hlavy, že majster sveta jednoducho takto tú partiu ako keby zahodí, alebo teda vyzývateľov majstra sveta. Proste partii sa stalo
pešiakom na C6, teraz ešte napadol toho jazdca, jazdec ustúpil, išlo veža na E4, samozrejme, že nie vymeniť tie veže, pretože teraz ten strelec by dostal pole A6 a tady by vlastne mohol utiecť, ale išlo veža na A7, teraz je ten strelec ohrozený, nemá veľmi kam ísť, tak ho ešte bielý pokryl, išlo veža na B8 a teraz ten strelec je úplne jednoducho jednoťahovo stratený. A4 sa stalo, veža vyhodila strelca a ešte teda partia pokračovala, veža na B6, vymenili sa veže. Akože toto už bolo vyslovene také iba, jak by som to povedal, ťahanie, len aby sa neviem, potiahlo nejakých 39 ťahov, ale tu ten biely už v podstate fakt nemá žiadnu šancu. Toto sa ešte stalo, veža na A8 a biely sa vzdal, pretože čierny má jednoducho figuru viacej, získa pešiaka, potom poberá aj tých ostatných a čierny ľahko vyhrá. No, to je proste dvojťahové, alebo trojťahová strata figúry, čo myslím, že aj Jan na nejakých tlačovkách komentoval, že toto je pod úrovňou nejakého levelu priemerného medzinárodného majstra jeho hra, alebo táto partia. Môže sa stať, volá sa to také niečo ako že šachová slepota, že potiahneme a doslova prehliadneme. On teda hovoril, že prehliadol to uzamknutie toho strelca na C6, čo je teda veľká škoda, pretože keď to dáme ešte naspäť, tak tá partia mohla pokračovať oveľa zaujímavejšie a naozaj ten biely, ťažko povedať, či by vyhral, ale minimálne by teda toho čierneho vedel pekne potrápiť. Napríklad tu máme takú kooperatívnu variantu F3, jazdec ustupí na H6, strelec na E4, teda odtiaľ ujde. Veža síce vezme toho pešiaka, ale teraz by prišlo veža na C1, dobre, vymení sa pár veží. A v tejto chvíli v podstate ten biely má krásnu hru, navyše teda hneď ohrozuje pešiaka na C7, ale plus ako bonus má vlastne do tej pešcovky alebo vežovky vzdialeného krajného pešiaka, čo je podľa mňa veľká výhoda, plus teda pole premeny je momentálne kryté strelcom a plus aj jeho figúry ako jazdec a strelec vlastne sú namierené na podporu vlastne toho samotného nejakého pešiaka alebo možno jeho postupu, kdežto vlastne ten čierny ešte sa odtiaľ to musí vymotať s tým jeho jazdcom, ktorý teda nemá úplne v tejto chvíli najviac polí, že kade vlastne môže ísť von. Takisto ten čierny strelec tiež v zásade má túto diagonálu, ale nemôže ísť úplne všade. A navyše teda je hneď pod palbou ten pešiak na C7. Opäť, nie je to vyhratá partia, že hneď teraz biely vyhráva, ale oveľa väčšie šance, príjemná hra a myslím si, že Emiza, keby ten biely kedykoľvek chcel, tak proste tú partiu dokáže dotiahnuť ako keby do bezpečnej emízy. No ale teda stalo sa to nešťastné C5 s odchytom figúry a potom v 39. ťahu vlastne Jan rezignoval. Osobne mi bolo aj smutno Jan, lebo naozaj ten začiatok toho celého zápasu bol taký atraktívny, ambiciózny, ale tieto blundery, ktoré sa mu dejú, tak aj v tej predchádzajúcej 8. partii vlastne po to, čo zahral takéto pochybné B5 a hneď sa teho vlastne pešiaka, ak ste videli tú partiu. Neviem, čo si mám o tom mysleť, možno vy keď máte napozerané viac takéto veľmajstrovské partie, tak viete povedať, že čo sa mohlo stať, ale osobne si myslím, že vlastne v tých partiách ani nejde tak o tú šachovú zručnosť, ktorú majú obidvaja na fantastickej úrovni, ale ide o to, jak sú mentálne na tú partiu nachystaní, ako sú vo fyzickej možno kondícii, či sú vlastne v takej celkovej pohode, že sa dobre vyspia, najedia, neviem, niekto z týmu im povie nejaké vtipy ráno a idú také akože dobre naladení na tú partiu. A toto môžu byť práve tie faktory, ktoré rozhodujú o samotnom výsledku a vlastne aj o tom, čo vidíme na šachovnici. No nič, máme do konca šampionátu ešte niekoľko partií. Jan teda ešte stále má šancu, ale to by sa musel stať doslova, že asi šachový zázrak. Každopádne na tlačovke, keď sa ho pýtali, že teda prehráva o 3 body, tak a že či to komentoval teda
teda slovami, že áno, je si toho vedomý a že či teda má ešte ambíciu akože zabojovať o ten titul, tak odpovedal tak toho tomu komentátorovi, že túto otázku považuje za absurdnú. Tlmočte si to každý, ako uznáte za vhodné. Ja som veľmi rád, že ste sa zastavili pri tomto videu. Ďakujem vám veľmi pekne za vaše lajky, dislajky, odber kanálu alebo komentáre a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.